Ešte raz vás srdečne vítam, dúfam, že sa dobre zavalíme a na úvod si môžeme všetci zatlieskať, aké krásne masky sme. A takisto dvakrát medzi nami boli Mimi Jasle a teraz poprvýkrát Drobček z Vranovského dvora, takže zatlieskáme, sa tešíme. Deniska, Vieta, Janka, Lejte, budú podstávať masky, tak si ešte každú fotku. No, a zrobíme si potom bublinkovú show a diskotéku. A môžeme si aj zaspievať. A teraz príde Alžbetka. Alžbetka, čo ty si? Alžbetka? Povedz, ja som folkloristka. Na ruky, na ruky. To je čiča z Lučnice. Kráľa. Kráľa, a tak povedz aj to, aby si bol na kameru. Takže ty si? Kráľ. Výborne, zatlieskáme kráľov. A jeho bráček, Lukáško, je? Opička. Opička, poďte si opičku, ty si opička, Lukáško, zatlieskáme opičke. Krásne. No ďalšia maska, poďte ku mne. No ide Eliška. A kde chceš lezať po Sofínka? Eliška je čo? Pozri tam, kde ti dá Lučka? Kde ti dá Lučka, ti dám zatko? Balerína. Ty si balerína. Čo ty si? Slniečko, máme v slniečku, máme slniečko, zatlieskáme slniečkovému slniečku, jej. A jej sestrička je? Kvetinka. Kvetinka. A Kvetinka sa volá? Veronika. Kvetinka, Veronika, zatlieskáme. Vivien, kto je to? Čapočka. Krásne. Červená čapočka. Áno, zatlieskajte červenej čapočke. Výborne. A ideme ďalší, môžete prísť. Natálka. Je. Ďalej. No ide Drobček. No, Tomáško. A je psíček doma dnes. Jej, zatlieskáme psíčkovi. Má uška. Jej, krásne. Čo si? No povedz. Je plienočka. Plienočka, jej! A ďalší je? Je to? Je. No povedz, Leo. Leo, povedz. Leo je? Čo je Leo? Dráčik. Dráčik. A ešte máme tady. Ešte máme Hanku. Hanka je? Hanka je? Jej! Červená. Povedz, aká sa volá. Magda. A ty si Magduška? Magdalejka. A ty si? Vila. Vila Magdalenka. A posledný je Tigriček. A ešte Saška. A Tigriček? Tigriček, to je Leoradi. Môj zlatý. A Saška? Saška? Pomýlili sme sa. To je Ľubko. Ľubko, Tigriček Ľubko, takže Drobčekom zatrieskáme z Drobčeka, zatrieskáme veľký
baba. Počúvaj, ty si motýlik, tak? Sova, Sašenka. Veľa toho nepovie. Ty si krásna maska. Ty si? Kuriatko. Kuriatko, krásne. Vynikajúco. Začína Hanka, ona je černica, hej. Ona je černica. Ja sa veľký a púšťame na celý kamere. Martinka, môžeš prísť na tým kúmoci. Ešte sú v kúmoci. A snažte sa na tým Havrička. Ja to viem, kde mám. Ale potancovať. A musíš rovno držať, bo sa ti vyleje. Tam je. A poďte, poďte na tátka. Thank you.
dwojica. Nie wiem na co. Prwa dwojica jest Daszka. Wieroczka, Daszka. Wstawamy, wstawamy. Szup, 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 szup. Chwila, zubie ulica. Pójdźmy do kupelni. Dawaj, puszczki się, pan Milanowski. Obrażę. A to smaśnie w pustyni. A to smaśnie nie tak Maria się zobaczy. Daszka wygrała. To jest co? A wiesz, co powiem, Daszka, czy co? Co ja ci z podwarca, nie wiem, bo jest to 8 stopek na dół, a nie będzie cel jedna. 8 stopek na dół, a nie będzie cel jedna.